Cudzinci to v novej krajine nemajú ľahké. Aj preto mesto zorganizovalo stretnutie hlavne ukrajinských matiek s deťmi, aby ich vedelo nasmerovať. Tiež chce mať o nich prehľad, zatiaľ má informácie iba od rodín, u ktorých bývajú. Prichádzajú väčšinou, ako ste počuli, s oblečením, čiže tieto veci ani skôr nie. Oni sa skôr pýtajú na to prechodné obdobie, kým dostanú nejaké peniaze na slovenskej strane. A nie všetci prišli s peniazmi. Asi toto ich tak trápi najviac. V Starej Ľubovni je aktuálne okolo 50 Ukrajincov, z toho je 30 dospelých. Niektorí išli ďalej, napríklad do Nemecka, alebo sa vrátili domov. Viacerí sa zamýšľajú aj nad umiestnením detí do školských zariadení u nás. Dve alebo tri sú prijaté do materskej školy, tri deti sú prijaté do základnej školy, to bolo doposiaľ. S tým, že teraz som vedel, že tu sú aj ďalšie deti, ktoré ešte neboli prijaté, to znamená, že ten priestor v tých školách je v rámci doplnenia kapacít, to znamená v jednotlivých triedách podľa ročníkov. A to isté platí pre materské školy, čiže nie je samostatne vybudovanie alebo vytvorenie nových tried, nových priestorov, ale zaintegrovanie ich do súčasných existujúcich. Na stretnutí tak ženy matky dostali nielen tieto informácie, ale aj o tom, ako sa na úrade práce uchádzať o možnosti finančnej podpory či pracovnej pozície. Podnetné informácie, dievčatá nám pomáhajú, veľmi ďakujeme. Prišla som tu s dieťaťom 6-ročným, chodí už druhý týždeň do škôlky, je spokojné. A čo by sme potrebovali? Asi prácu. My ako rodina sme prišli na Slovensko skôr, sme z Rimnického okresu, mesto Dubno. Slováci sú veľmi dobrí ľudia, Stará Ľubovňa je veľmi pekné mesto, deti tu majú rady školu i škôlku, už tu majú aj kamarátov. A dôležitá je pre odidencov aj zdravotná starostlivosť. Rada pomôžem. Keď môžem, pomôžem. Ja tu pracujem už 5 rokov. Väčšinou potrebujú predpísať lieky, najviac ich trápi štítna žľaza, cukrovka, vysoký tlak či chrbtica. Prídu aj s tým, že mali úraz a nevedia, čo majú robiť. Vypíšem im výmenný listok na chirurgiu. Denne telefonujú, potrebujú našu pomoc. Pomocnú ruku podáva aj Charita. V jej sídle v tzv. Bielom dome stále prebieha zbierka, kde Ukrajinci, a to nie len bývajúci v Starej Ľubovni, hľadajú aj materiálnu pomoc. Nikto neočakával, že Rusko podnikne takúto bezprecedentnú inváziu na našu krajinu. Je to nevyprovokované, kruté, drsné a neuveriteľné. Všetkých nás to nesmierne trápi. Študujem na Kievskej národnej univerzite, na Inštitúte medzinárodných vzťahov a mal by som obhajovať svoju krajinu v medzinárodných záležitostiach, avšak bol som prinútený ju opustiť kvôli hrozbe zo strany Ruskej federácie. Sme farníkmi Ukrajinskej grécko-katolíckej patriarchálnej rady v Kieve. Naši bratia a sestry nám pomohli skontaktovať sa s grécko-katolíckou cirkvou na Slovensku. Pomoc sme cítili a dostávali od celého slovenského ľudu. Ľuďom z Litmanovej, ktorí nám pomáhajú, sme nekonečne vďační.